Ahojte, tu je znovu Kulišek a vítam vás do ďalšej epizódky s Asasínou a takto hneď poviem, že niečo som menil v nastaveniach nahrávania, dúfam, že všetko pôjde v pohode a táto epizódka bude ako ostatné, uvidíme, malo by byť, ale hej, iba tak pre istotu hovorím. A ďalšia vec je, že na túto epizódu som sa hrozne tešil, pretože nejdeme robiť žiadne vyloženie, že questy, my ideme robiť tu na tieto, jednak tie súhvezdia a jednak tu máme jedno prekvapenie, takže začneme týmto a medzi tým, ako pobežíme k ďalším, ja vysvetlím podrobnosti. Dobre, takže hľadáme toto súhvezdičko. A to je kde? Moment, toto už máme tie odhalené. Kde sú tie obrázky akoby? Počkaj, to by mohlo... Why do people die? We are not gods. Everything must die. It is what Amun has ordained for us. Will we be together in the afterlife? Be brave and strong. Fight for justice. Do not lie. This is all anyone can do. Ma'at will decide if we are worthy. Tak, to máme súhvezdie rýb a tým pádom nám ostávajú... No, ono je to v tom queste napísané, koľko nám ich ostáva, takže ja si to môžem odrazu aj equipnúť. Tuším, že ich je 12 spolu, ale neviem, koľko bolo toto. Každopádne máme ďalšie dokončené. Paráda. A teraz dáme si vedlejší, dáme si bajku v slip. Koľko nám ich ostáva bajku? 5 z 12. Viem ešte o ďalších dvoch, kde sú. Tu máme ďalšie, tak sa tam hneď naprtíme. Čiže tu máme 6, potom bude 7. No a podľa mojej logiky ešte musím nájsť ďalších 5. To neviem, kde zatiaľ je. Ale uvidíme. Počkaj, ja vlastne viem o 4, ak sa neviem. No uvidíme. Každopádne, novinky, čo som robil za kamerou, je, že máme objavenú ďalšiu oblasť, pretože ja som sa popravde nudil, nemal som čo robiť a chcel som si otazníkovať, takže som si bol odhaliť novú oblasť, ktorá už je aj kompletne vyčistená, konkrétne sa jedná o tu na ten zvyšok toho ostrova, toto Halueris Nome. A v tej oblasti som našiel veľmi zaujímavý nález, na ktorý sa pôjdeme pozrieť na video, ja som to nepreskúmaval, lebo to vyzerá hodne zaujímavé. Každopádne, kde je moje, jo, tu je moja operená ťava. Zabil som dvoch filakov. Konkrétne sa jedná o filaka, ktorý řádil tu na v týchto dvoch oblastiach a jeden býval ešte, neviem či to bolo tu na v tejto oblasti, alebo v ktorej. A poslední dvaja, čo nám ostávajú, tak sú obaja tu na v tejto púšti. Tu na v tejto púšti sa promenadujú a obaja sú úroveň 40, takže zatiaľ najťažšie filáci, pretože doteraz, čo som ich zabíjal, tak to na 40 ešte nebolo. Najmenší je tá 20, čo sme zistili v Alexandrii, ten prvý. A odtedy išli vždy o nejakú tú úroveň vyššie. Myslím, že ale maximum som zatiaľ našiel 38, čiže tie 40, podľa mňa tam bude finále. Ale uvidíme, ako sa tento quest vyvinie. Každopádne, ohľadom filakov som povedal. Ohľadom tých bojových slonov, ktoré som spomínal nedávno, vraj by mali byť 4 na celej mápe. A o jednom vieme, dámy a páni, jeden sa nachádza tu na sem, je tu aj otazník, ale ja tam nejde, ja som tam ešte nešiel kvôli tomu, že tam bude s ním súboj, ale sú tu fotky hráčov, podľa toho som to zistil, že tam je nejaký ten slon. No teraz to tu nevidíte, ale včera tu boli fotky, ako ho tam zabili a potom druhé fotky som našiel niekde tu na, ak sa nemýlim, možno to, jo, tu na máme ďalšieho slona, tu ešte tie fotky stále dokonca sú, tu je ďalší. Tretí by mal byť niekde tu a štvrtý až niekde tu, čiže to bude ešte zaujímavé. To je toľko, čo sa týka k tým slonom. Čo tu mám ďalej zapísaného. Nová oblasť, to som vám povedal. Upgradenúť veci, pretože, dámy páni, ja som za kamerou nazbieral dostatok uhlíkových kryštálov a môžeme si tu dať toto na maximum, Hidden Blade, a aj tu na tú brašnu na maximum, takže teraz máme kompletne všetko, na maxime, už nemáme čo upgradovať, už máme všetko ako sa len dá. Schopnosti, máme tu hodne dovednostných bodov, takže to by sme mohli nejako potriediť. Napríklad toto si dáme, že keď budeme skákať a mieriť lukom, tak sa čas nejako spomalí. Viacerejší pol než potrebujem prebiť, to asi nechcem. Agresívny orel, to zatiaľ asi nechcem. Počkaj, tu na toto by som chcel. To je, že ten dým, čo za sebou hodím, tak bude aj dávať nejaký damage enemákom. To sa môže hodiť na tie ohnivé petardy, why not.
A toto, nejaká otrávená šipka, čo ja vám viem, to radšej hodím do tej vody, nech tam môžeme dlhšie plávať, to by sme mali. V inventári mám niečo nové, pokiaľ viem, tak iba nejaké papirusy a hovadiny, 45 týchto, neviem ani na čo to doteraz je, nevadí. Každopádne klasické výzvy boli dokončené, môžeme mať 10 Uplay bodov na Uplay, takže super, nejaká tá odmena sa vždy hodí. To by sme mali. Dobre, potom... počkaj, ja som to vždy zapísal na papieríky, aby som vedel, čo vám potom mám povedať, čiže... Dovednostné body máme, upgradenuté veci máme, toto ešte čítať nechcem, novú oblasť som vám povedal, lokácie slonov som vám ukázal, že som zabil filákov, som povedal, a 4 nové hviezdne kruhy. Takže sú 4. Toto je druhý. Ešte nás čakajú ďalšie 2. A potom ideme na Masterpiece. To čo je, nejaké súhviezdie hada? Nič iného v tom nevidím. Tak, no poď syne, rozprávaj sa so mnou. Máš teraz chvíľku s otcom. Nie, tak nemáš. Počkaj, bajku, ja som dal Ečko, ja som idiot, týmto totiž to všetko vypnem. Ty vole, už som tam videl to súhviezdie, ale pomýlil som, neviem prečo som stlačil to Ečko. Bajku, môžeš, prosím ťa, to dať znova? Ďakujem ti, dobrá víla. Tak, ale toto by som chcel ako skipnúť, ak sa dá. Ne, nedá, tak nič. Třeba príšte. Katapult, niekdy príšte. Inak ak by ste pozadí niečo počuli, tak už idioti bláznia na ohňostrojov, pretože nevedia, že to by sa malo, iba na Silvestra, oni si to tu strieľajú non-stop, takže sorry. Ale čo sa dá robiť? No kde to bolo? Hey, I hope you give your mother and I many grandchildren. I'll have to find a wife then. You are young, my son. There's no reason to rush. I won't rush. But what if I already know? You need to learn how to be a Magi first. To není to súhviezdie, lebo tam chýba jedna hviezda. Oh, Tawaret, the hippopotamus who walks, lady of the birth house. She is the goddess of fertility and childbirth, mistress of the horizon. She brings with her. To je súhviezdie Hrocha, mi chcete povedať? Tavaret, aha, tak to, no je, vyzerá to ako nejaký hroch, ale má to iný názov. No, no, Bajek mu to dal otcovskú radu, že dúfa, že mu priniesie mnoha vnúčat. Ajajaj, to boli zlaté časy. Potom sa tu vždy Bajek prebudí do reality. Taký zosmútený, pretože si uvedomí, že o syna prišiel. Jono. Dobre, to máme dokončený ďalší, tu je nejaká fotka na tom oceáne, ukáž, no, daj mi like. Potom tu by mali byť dva, tu je jeden, tu je druhý, toto je Masterpiece, to k tomu sa dostaneme, takže ideme postupne, hej, tu na, máme toto pútnikov úkryt, ja doteraz neviem, čo to je, inak, my sme to už, no myslím, že už som vám to ukazoval, našiel som to ako bežný otáznik, ale ako náhle som zistil, že to je niečo iné, tak som od toho utiekol. A očividne to vyšlo. Takže pútnikov úkryt. Podľa mňa to bude niečo, nejaká vedľajšia aktivita, ako sú tu na tie súhvezdia. My tam musíme niečo spraviť a ja neviem, či to je len nejaký poklad, lebo má to značku, ktorú som doteraz nevidel. Tak som si povedal, že hej, skúsime to na videu a uvidíme, čo sa z toho vykluje. Potom spravíme ešte ďalšie dva hviezdne kruhy a potom ideme do hrobky, ktorú som našiel za kamerou. Ono je to prepojené, je tam taká hrobka, v ktorej sa nachádza poklad, to máte normálne len nalútenie a potom sa dostanete do oblasti, kde tá hrobka trošičku futuristická, že tam proste som ešte nešiel, ale podľa fotiek hráčov, čo tam dali, tí vole, ja neviem, čo nás tam čaká a som na to hodne zvedavý, takže Boh vie, čo tam je, možno je to len nejaká miestnosť nalútenie, ale ťažko povedať, lebo ja fakt neviem, čo si mám od toho predstavovať. A ono takýchto tých future hrobiek, alebo miest, kde proste vyzerá to ako normálne miesto, ale zrazu tam nájdete také divné, čierne steny, svietiace. Je tu ich v tomto Egypte viacero a ja neviem, či to má niečo znamenať, či keď v každom budete a niečo tam nájdete, bude nejaký quest z toho, alebo čokoľvek, proste netuším, ale stojí to za preskúmanie, je to také nezvyčajné, hlavne na túto dobu a hlavne na to, že Ubisoft si zakladá na autentičnosti v tejto hre, že? Vidím, no, to je potvrdené.
Tak, keď sa tam dostaneme, ba, ako pri vole, počkaj, ty tu lozíš po nejakých... No, tá cesta ide hore? Jo. Vyzerá to, že hej, ale my nechceme ísť tam. Kam to vedie táto cesta? Aby som nešiel zase úplne niekam inám. Ako je to vo zvyku v tejto hre. A... No, vyzerá to, že to ide tam nakoniec. Tak super. Čiže pútnikov ukryt. Podľa mapy tu máme označenie, že... Najdi si miesto k odpočinku. Takže fakt netuším, o čo tu ide. Ale ideme si asi niekde zameditovať, alebo no, ako... Miesto... Senu mi to nenájde, čiže není to žiadna čestka alebo niečo. Miesto k odpočinku, ja neviem, čo mám hľadať, nejaký spacák natiahnutý, alebo... Niečo, no a nejaký ten loot tu je. No, nejaké tie mince zdarma, hehe. To sa hodí, aj keď ich máme 60 tisíc. Ježiš, tie prekliaté hady. Ja ich tak nenávidím v tejto hre. Ja sa ho vždy zláknem, lebo on tam nehybne, ale... Senu? Jo, Senu, daj mu. Pekne. No, dívajte. Ja si ich nemám šancu všimnúť. Ja neviem, či iba ja som na ne taký slepý, alebo... Aj vy ich tak málo vidíte, ale... Ajaj. To proste... Oni sa nehybú, ale až keď ste u nich, tak na vás zasyčia a to potom... No, ja sa dívam teraz na tohto a hneď vedľa mňa je ďalší a o tom som zase nevedel. Už som šiel povedať, že hen toho vidím a pritom hneď vedľa mňa je ďalší. Tak ako wow, toto proste s tými hadmi je to pekne otravné. No dobré, bajku, poďme do výšky, lebo vidím, že tu nás sme nič nenašli. Miesto k odpočinku. Akože poslednému odpočinku. Počka, tu sú nejaké plachty. Prosradla. Pekne na štýl mafie. To by mohlo byť miesto k odpočinku, ne, bajku? Úkoly v lokácii. Najdi si miesto k... Senu, fakt mi s tým nepomôžeš. Senus... Počkať, tam... Aha, to už je podľa mňa ono. Tam je nejaký spacák. Seriózne spacák, tak dobre som povedal. Tak... Ja. Inak tie hady ma tu desia viac ako DLCčko k Layers of Fear, čo je ako smutné. Tam máš. No a uvidíme, čo sa to bude diať. Bajek, dáš tam tú interakciu? Ale ako nespech. No, konečne. To je celé, mi chcete povedať? Žiadna cutscena, žiadne rozuzlenie, nič. Proste dostajem za toto dovednostný bod. Jako čo to malo byť? Za to, že si tam na 3 sekundy posedím. Aha, tak to som čakal, že to bude niečo viac. Dobre, tak v tom prípade, sorry, že som to ťahal na video. Každopádne tu na... Máme dva kamenné kruhy, jeden je hneď u tohto, inak sledujte tu, na aká je obrovská roklina. Ja som mal normálne takú tú úzkosť, keď som tu šplhal, že proste... Viem, že hrám hru Assassin, ale proste, ako chápete, tam je taká gigantická roklina, že do nej nechcete spadnúť ani v tejto hre, takže tak. Nože dobrá, tedy spojíme ďalšie dve súhvezdia a... Koľko ich máme teraz? 6, čiže ich bude 8. Dobre, ostatné... Spravíme znova, keď ich niekedy ponachádzam. Počkaj, kde máme ísť? Kde je ten kruh? To je... Jo, hen tam ako stekám. Čiže ja musím preskočiť tú roklinu. Ajajaj, bajku, skok! OK, pozor, ty vole. Tak, to je len čo. Inak diviete, na akom prekliatom strome je ten teleport. Čiže... Aj šplhať tam bolo celkom zaujímavé. Hen tam je nejaká jaskyňa. To sú supy? Jo, tie uletia. A čo tu máte za jaskyňu, hoši? Keď už sme u toho, viete, že ja... Nepohrdnem žiadnu jaskyňou, v ktorej je nejaký loot. Počka, toto je nejako prepojené, či... Podľa mňa to bude len nejaká cesta dolu do toho kanionu. A naopak hore. Či čo tam, neviem, no ide odtiaľ svetlo, takže hlbšie do... nejakých skál tá jaskyňa asi nejde, keďže je to osvetlené. Takže len nejaký ten podchod. Tak, fajn. Dokončíme tu na to súhvezdie. No, kde to máme? Ja myslím, že to netrenilo. The Falcon. The Great Black One. God of the sky. The sun is his right eye and the moon is his left eye. Forever he flies across the heavens, making night and day. The Eye of Horus is what the Magi wear? Yes, Emu.
And the pharaoh is Horus, right? Yes, my son. The pharaoh is Horus in life and Osiris in death. That is why you are. Senu! Takže Horus, což je teda nějaký vták, který je na oblohe v souhvězdích, jeho levé oko je slunko a pravé je mesiac, tak to je právě to, co mají Magi na odznaku, taky ten... Počkej, uvidíme to teraz na Bajekovi? Ano, myslím, nosí na levom rameni. Bajku, ukáž se nám, musím se na něco pozrieť, v něčem se overiť, počkej. Kde máš Bajku, kde máš odznak Magi-ský? On ho má asi na tom klasickom outfite, že? Každopádne toto je on a to oko, čo je na ňom, tak je práve toho vtáka, čiže... Ejo, počkaj, tu máme questy, nejdeme, tu máme ďalšie súhvezdičko, to spravíme a... Mne tu zvoní telefón, sorry. Takže spravíme toto a potom ideme do tej hrobky. Joj, už je, tu je tá voda. Už som si myslel, že máme znova nejakú tú desynchronizáciu. Tak, je to ďaleko? No, ale ako není to zrovna najbližšie. Počkaj, budem potrebovať môjho opereného spoločníka štvorného. Tak, to je vončo. Počujem nejakých vojakov. Alebo banditov, alebo nejakú háveť tohto druhu. Ej, nenapadni si v tom kríku. Wow, hoši, to vám skoro vyšlo v tých kríkoch, akože. Vôbec som vás tam nevidel. Ale sranda, že proste v tej púšti takto číhajú drobanie, že sa schovávajú do kríkov a čakajú na prepadnutie kohokoľvek. Neano. Ťažký život banditov. Ešte chvíľku ma srte a nabije sa mi adrenalina, ale potom ho vypustím na jedného z vás. OK, vy ste to chceli. Idete po mne? Jo, tak oni sú až tam vzadu, tak to potom kašlím na vás. Dobre. Zviera ma tu nechalo, vidím, že tieto skaly sú moc na jeho pomery. Tak to budem musieť položiť sám. A počka, to je niekde zase dolu, že? To je myslím taká mini oáska za touto skalou. Ten tieň tam. No jo no. Inak ohľadom tých slonov, to asi by som chcel tiež hodiť do jednej epizódky. Ja si myslím, že ono to nebude zrovna najľahší boss fight a nejakých tých 5 minút minimálne by trval plus to cestovanie a takto. Keďže sú to 4 slony, tak jedna epizóda by s tým asi zabitá mohla byť. Ale kľudne to môžeme dávať len náhodne do epizód, kedy budeme mať málo questov alebo niečo také. No zatiaľ sa o questy nebojím, zatiaľ ich tu máme moc hodne. Tak, toto je posledný kruh, o ktorom zatiaľ viem. Počkať, asi to máme. Ejo. Tak to ani dialog ešte som nepočul, ale už sme to našli, super. Váhy. Dúfam, že tam bude aj kozorožec, aspoň tam bude moje súhvezie. Tak, to by sme mali. OK, Bajku, tu mám tú cutscenu vážne už vidieť nepotrebujem. A dokončili sme ďalšie súhviezdičko. A posledné, čo je... Postavení hviezd ešte to nemáme. Posledné, čo je, tak ideme sem. Počkáť, načíta to? Jo, už. Super. Kamenný kruh Vach. Paráda. Čiže, čo sa týka kamenných kruhov, máme ich 8 z 12. A tie zvyšné 4 som zatiaľ nenašiel. Ako náhle ich nájdem, tak to znova obcháme do nejakej tej epizódky a pôjdeme vo finále do tej sfinky. Pretože ja som skálopevne presvedčený, že to s ňou súvisí. A ešte som si pozeral aj záznam mojho videa, kedy som tam natáčal, kedy sme tam boli. Tak tam som si všimol na tom strope, že niečo svietilo a niečo nie. A to podľa mňa, jednak tam je tá mapa s tými kamennými kruhmi a jednak to, čo svieti na tom strope, tak sú podľa mňa tie kruhy, ktoré už máme aktivované. Ako potvrdilo by to, kebyže idem do tej svingy a pozriem sa na to teraz, pretože máme tých kruhov o mnoho viacej než predtým. Ale nechcem si kaziť akože zážitok z toho, takže tam pôjdeme až vo finále. Odtedy som tam nebol a dúfam, že to s tým questom súvisí a že to není len nejako proste znázornené, ale niečo sa tam aj stane. Niečo otvorí alebo nejaká tajná chodba.
A to by sa aj malo stať, pretože... Jo, sorry. Pretože za to Sphinxov je ešte otáznik, ku ktorému sa neviem dostať. Lebo mi ho ukazuje ešte pod tou jaskyňou, čo je v tej Sphinxe. Takže niečo tam musí byť. To je isté, ale... Či to súvisí s týmto questom? To je len moja teória, ale myslím si, že je to najpravdepodobnejšie. Každopádne, tu na sú také zarastené... Počkaj, my by sme mohli skúsiť, viete čo? OK, ideme do toho. Uspí ho. Jo, keď ho uspím a prídem k nemu, tak ho môžem ochočiť. Achievement! Ochočiť lva. R-kom ho prepustím, aby nebol už môj, ale on by teraz mal chodiť za mnou a chrániť ma voči všetkému. Skúsme uspať aj tohto, ten je proste, to je level, hen to bola levica. Tak budeme mať stádo level. Počkať? Aha, ja môžem mať asi iba jedného, že? No, lebo ako náhle je tento môj, tak začali útočiť. Počkať, teda ona po ňom. Pretože ja som ju asi prepustil a ona útočí vlastne ako na mňa, tak na mojich spojencov. Takže neviem prečo po nej on ten moment. Ale nemôžem ho vyhealovať a keď ťa prepustím, pôjdeš po mne? No jasne, že pôjdeš, tak choď ako... Ale hej, máme achievement za ochočenie leva. Tak to je ako super toto. Dalo by sa to využiť v nejakom boji, napríklad tu na mape sa nachádza tábor, kde to bolo, tu na. A v tom tábore sú dvaja velitelia a jeden kapitán. Ale ten kapitán, to je taká gigantická postava, to je strašne enormné NPCčko. Neviem z akého dôvodu je taký veľký, ale proste bol to riadny macek a mal som s ním normálne problémov asi toľko ako s filakmi, čiže tak. Tu na keď skočíte do vody a podplávete to, tam sú také cesty, tak sa dostanete rovno sem do tejto miestnosti. Počkaj, nie. To je vlastne iba loot, čiže my tam musíme skočiť. Tu na som bol, he, lebo ono sa tu jaskyne prepojené aj s pokladom. A vy keď sa potopíte, ešte máme stúl, že môžeme mať dlhšie pod vodu a pôjdete hen tam, tam sú nejaké looty, alebo môžete ísť rovno sem a napojíte sa, vlastne keby že idete tam doľava, tak prídete od tejto cesty, tu na, ale tak či tak sa to spája sem. Tu na bola hádanka. Tu som si myslel, že budeme znova prenášať a vyvažovať nejaké tie kládkové systémy, ale ide tu o to, že musíte ísť sem, toto zatiahnuť dolu. Potom rýchlo prebehnúť, než sa tamten spustí, preskočiť na neho a preskočiť sem. A takýmto istým spôsobom sa musíme dostať aj úplne hentam, ako sú tie ohne, čiže toto musíme spustiť, hento sa zatiaľ vyváži a teraz to musíte správne načasovať, rozbehnúť sa, zaháknúť sa o toto, preskočiť a ísť tam. Tak, to by sme mali. Toto som riešil inak asi nejakých 8 minút, dalo mi to celkom zabrať, tá hádanka. Tuna, bola tabuľka. Za ňu som získal dovednostný bod a neviem z akého dôvodu sú tu aj vojaci. Ale to nie súvisí s tou tabuľkou, pretože tých tabuľiek už som niekoľko našiel, nože žiadna nebola strážená. Tí vojaci podľa mňa strážia hento tam. Pretože, ako my náhle prejdeme cez to, tak sa dostávame do úplne novej oblasti, ktorú nemám preskúmanú ani zmapovanú a vyzerá hodne tak, že nepatrí do tejto hrobky. Čiže to je to, čo som sa chcel dnes pozrieť ako hlavnej náplni epizódy. Tak. OK, teba ešte musím doraziť, kamaráde, lebo mi tu brániš vo vyšetrovaní a preskúmavaní. OK, ono je to tu už vylútené, tu nám vlastne není nič, tu boli len nejaké tie poklady, taká malá miestnosť. Ale tu na táto cesta vás púšťa navon. To podľa mňa prišli tí vojaci. Keď pôjdete sem a zoskočíte, tak sa dostanete von. Lenže ako náhle vy zoskočíte, tak už nevylezete tu, čiže na to pozor, hej, to je iba cesta navon. Ale, ak tí vojaci prišli tadeto, tak čo tu potom strážili? To je otázka, tá tabuľka to není, hej, aspoň podľa mňa. Podľa mňa strážili tu na tento priechod, lebo on vedie, pozrite kam. Toto podľa mňa už nie je súčasťou tej hrobky, ale máme tu lokáciu, tu na bol akože poklad, hej, to máme, teda tá tabuľka, to bolo tu, ale potom tu na je samostatný otáznik a ešte aj toto je do toho, podľa mňa s týmto je súvisí. Je tu fotka hráča, dívajte, čo nás čaká, takže spúšť starobilé soustrojí, to je tiež aktivita, ktorú vidím prvýkrát, takže tak, ok, tak ideme asi dolu, no. Aha, to sa dá pôjde aj vybehnúť potom, keď tak niečo, keby niečo bolo. Dobre, tu na asi nič, ani v tých tmavých kútoch, že? Čiže my ideme sem a mám FPS dropy. Z akého dôvodu? No, teda FPS dropy, to je slabé slovo, veď mi to seklo úplne. V pohode? Aha, dobre. Tak, OK, už chápem, čo sa tu načítávalo.
ta turčka stále padá? Moment, ja tam vystrelím tento šíp, podľa toho sa môžeme navádzať a pozrieť sa, je tam voda? Je to voda, že hej toto? Podľa mňa to je voda, ale... Ty vole, ako... No, neviem, či máme zoskočiť, alebo máme ísť nejakým iným... No, okej. Okay. Tak asi zoskakujeme. Jo, dáva skok dôvery, čiže voda to je. Fúúúú, no ale pekne to máme, ako tu by som si nebol istý, či to je voda alebo nie. Nevidím tu nič, je tu kurevská tma, sorry. Na YouTube to bude ešte tmavšie, ja si to uvedomujem. Ale máme tu toto. To je znova to, čo neviem, na čom slúži. Hen tam je ďalšie, ale tak poďme po to, už keď sme tu. A v tej vode je ešte niečo, tak tam musíme tiež zájsť. Ty vole, no ako toto sme zoskočili, čiže hentou cestou už sa naspäť nedostaneme. To je isté. Budeme musieť nájsť inú cestu. A znova toto svietiace. Ja neviem, na čo mi to je, ale baví ma to zbierať, lebo ono... Není to úplne všade, nachádza sa to len v takýchto hrobkách. A vždy to zbierate po jednom, čiže je to aj celkom vzácne. Ale ja už toho mám... Koľko? Môžeme sa aj pozrieť, nech neklamem. No, 48 a stále som nezistil, na čo mi to slúži. Asi sa za to niečo kupuje, alebo neviem. Každopádne... Jo, dívajte tu, koľko toho je. Wow! Tak tu bereme. 49... Easy peasy. A tu máme 50. Nie, to nebolo ono. Počkať. Neminul som práve na to tie veci. No jasné, že minul. Koľko som No nejakých 5 som asi minul, aby som... Čiže tieto veci slúžia na aktivovanie takýchto tých... projekcií. 2012? Desmond activated the global Aurora Borealis device and protected the Earth from the sun's deadly coronal mass ejection. On the 21st day of December 2012, humanity carried on. No. Mám takého tušáka, čo to je. Podľa mňa sa jedná o projekcie z súčasnosti, alebo teda budúcnosti. Pretože hovorili tam o roku 2012, takže je to nejaká chyba v animu asi. No dobre, tak uvidíme, čo nám to povie. Ja to nechám premietať celé, budem ticho. Ono je to asi dosť dlhé, už sme videli jedno v tej pyramíde. Takže užite si to a poďme si pozrieť ten záznam. On the 21st day of December 2012, humanity carried on without a care in the world. People went to work, people went to school, and people went to the well for water. On the night of December 21st, 2012, as the sun set on their days, humankind went to bed. Then on the morning of December 22nd, 2012, humankind was graced with yet another morning. They never knew that on the previous day, the world almost ended. We thought that would have been enough. And it was, until it wasn't. Time is unyielding. It always corrects itself. The language of time works in many ways, two of which you can understand, as you are now. Linear continuity is a simulation that allows for variations. Within the linear continuity, there are nodes, choke points, moments where algorithms converge the flows of superposed possibilities to a single moment where only one absolute truth is possible. Paths are fluid. Continuous. Nodes are static.
function collapses the paths into nodes which branch out. Again and again. And again. And so I wonder, can you feel the wave collapsing, trying to course correct Desmond's act of defiance? The incoming node needs the world to end. The algorithms have been carving the flow of possibilities towards that end for over 100 years now. A labyrinth of trenches, filled with mud and mustard gas. Families cowering in fear as V2s vaporize their dwellings. Fire born from the bellows of the Los Alamos laboratory, fueling global catastrophes. The Serpukhov 15 incident of 1983. The Doomsday Clock, tucked away in an office at the University of Chicago, its needle moving as the years go. The node is near. Perhaps you knew. Perhaps you felt it too. That the world is closing in on you. To je celé, doufám, lebo tá projekcia je extrémne dlhá. Jednou už sme videli v tej pyramíde, keď sme lovili hyenu. A ako tam bola tiež takáto teleportácia, tiež to tam vravelo a bolo to strašne dlho, ja som to aj nepočúval. No nič iné tu asi není, čiže my inak ako cez toto neodídeme, ale ja sa bojím, že nás to prepne na Lejlu, takže uvidíme. Aha. To je takýto jednoduchý teleport? Tak v tom prípade zaujímavé. A tento otáznik teda súvisí s niečím? Keď už sme pri ňom, ja som tam ani popravde nešiel, lebo som si myslel, že tam sa dostajeme cez tú hrobku. A ono je to možné, lebo tie zatopené časti som nepreskúmal kompletne. Ak tam je nejaká cesta, tak jedine tá diel. Ale tieto data projekcie, ich tu je viacero. Viem o ďalších dvoch. Jedna je v pyramídach v Gíze. A druhá je úplne na juhu mapy, keď si pozrieme takto, tu na tie púšte, tak tu na niekde sa nachádza, no toto. A to sú vždy takéto tie zlaté otázniky, no nie zlaté, ale proste majú tam takúto žiaru okolo seba. Tu vidíte aj fotky hráčov, že je to nejaká roklina, aj na tej mape to vidíte. A tiež tam sú takéto tie čierne steny a pravdepodobne tam tiež niekde bude takýto ten záznamník. Ale o čo sa jedná, nechápem. Ak to niekto chápe, pravdepodobne to je nejaká zložitá hádanka, alebo niečo proste, že to nenájdete len v tomto, lebo týchto projekcií je na svete, no v tom Egypte, teda na tej mape viacero, a oni možno keď si ich všetky pozriete, tak vám to bude dávať zmysel. Táto hovorila o nejakom možnom konci sveta 21. decembra 2016, alebo 14, neviem teraz, ale na čo mi to tu dali, na čo to tu v tej hre vôbec je, netuším. Ak to niekto chápe, budem veľmi rád za vysvetlenie, ale no, ja minimálne, nie že sa to ani nesnažím pochopiť, ale je mi to úplne jedno, a čo to tu je len taká zaujímavosť, že to proste nechápem, no. Čiže tak. OK, dokončili sme 4 hviezdne kruhy, dokončili sme jedno putníkové miesto, dokonca sme našli túto projekciu, ktorá je neviem na čo. Ale myslím si, že na to, že sme nerobili žiaden quest dnes, tak sme toho stihli vážne hodne. Čiže, jop. A za kamerou si asi odhalím ďalšiu zónu, lebo nemám čo robiť, dámy a páni, v tých asasínoch okrem natáčania. A tie otázniky nemám kde robiť v týchto zónach, čiže pôjdem sa asi pozrieť do zóny medzi Sivou a tým Faliutom, či ak sa to volá. Ja vám to aj ukážem na mape, len musím zabiť túto hromotlu katuna. Tak, výborné, ten uhorel a hen ten dostal hlavu. Paráda. Tu sme mali a no. Čo sa týka aj tej oblasti, tak odhalím si asi túto, lebo tá je dokonca od levelu 27 a ja ju doteraz nemám. Takže tu odhalím a tým pádom spojíme Sivu s našimi novými oblastiami. Takže len taká zaujímavosť. Nie je tu nejakých pár otázníkov. Inak tu na tiež vidíte znova tieto otázniky a z fotiek, čo tu... Aha, zaujímavé.
z fotiek, čo tu hráči zanechali, tak neuvidíme asi... Jo, no, je to tam tiež tieto tmavé steny a nejaká tá premixia. Čiže to si tiež necháme na nejaké video, ak teda nezabudnem na to. Inak okrem hentých otáznikov, tu není vlastne nič, len nejaké pohoria. Dosť možno sa odhalia, až keď tam prídem, takže... Asi, hej, no, lebo to na to tak vyzerá. No nič, na dnes už to bude všetko. Na budúce pôjdeme znova nejaké tie sidequestíky, nech s tým zase nejako pohneme, máme ich hodne ešte. V popisku pod videom všetko dôležité, my sa vidíme niekedy na budúce a zatiaľ. Ahoj.